Máš to zaznamenané? Áno, dneska je Martina. Pozrite sa na to. Koľko je tu ľudí na hrázi. Ako rýchlo sa pláva nedá, len tak. Druhá skupina ľadových medvedov. On ešte aj zapasil pod hlavou. Keď sa im dá tam chvášku gumy, či by to našli pod hlavou. Si slipý, víš mi. No a idem pomaličky s tebou. Potom bude. Pozujú? Ja tu zduchnem. Pomaličku? Zberajte mi to, hodne sa. No sa, však sa rozhyb trochu. To sa nemôžeš. Už je to teraz pohodi, ak si to dostal. Mám indičky riadne napíchané v tele. No, indičky? A teplover nám ukazuje 9 stupňov. Ivan, no? Stopni to.